Nosívaš náramkové hodinky? No, nie, ale nosievala som. A prečo už nenosievaš? Lebo sa mi rozbili a odtedy už ani nechcem náramkové hodinky. A prečo? Mrzelo ťa to veľmi? No, ani nie, lebo ani moc nepoužívam náramkové hodinky. Čiže čas zisťuješ na mobile, hej? Áno. A aké boli tie, ktoré sa ti rozbili? No, tedy som mala tak asi 6 rokov a boli Barbie, takže taká kvalita ako odčiňaná. A to boli digitálne alebo ručičkové? Ručičkové, digitálne to neboli. Nosievate náramkové hodinky? Nie. Prečo? Nepokladám to za nejaké také podstatné, možno veľmi málo, jedine na nejaké také spoločenskejšie udalosti, ale akože bežne nie, dneska máme predsa mobil, kde si môžeme pozrieť hodiny aj všetko. Čiže keď ich nosíte, tak je to len ako módny doplnok? Áno, jedine ako módny doplnok. A keď ste boli dieťa, tak ste používali náramkové hodinky? Pravda, že však vtedy mobily neboli, tak jasne, že sme museli používať. A spomínate si na svoje prvé hodinky? Áno, spomínam si. Boli to prímky, neboli vedľa mojich predstav, ale ako veľmi rada si na tie hodinky akože spomínam, ale skôr som radšej nosila mamine. A od koho ste ich dostali, keď neboli podľa vašich predstav? No, dostala som ich od mami, ale ako viac sa mi páčili tie jej, takže nosila som tie jej. A to boli ešte ručičkové, predpokladám. Áno. Nosívaš náramkové hodinky? No, sem tam. Podľa toho, kam idem, ale ak idem len tak, tak nie. Čiže berieš to ako módny doplnok? No, podľa toho, či neviem, tak čo, keď mám napríklad hodinky, tak sa pozerám na čas na hodinkách, nie na telefóne. Uh-huh. Takže používaš ich akože na to, aby si zistil, koľko je hodín? Hej, v podstate áno. Uh-huh. A máš, predpokladám, ručičkové, hej? Áno. Uh-huh. A spomínaš si na svoje prvé hodinky? Nie, ale myslím, určite boli nejaké. Ale nie, neobľúbovala som to ako malá. Mala si niekedy aj digitálne? Ručičkové vždy. Nosívaš náramkové hodinky? Nie, vôbec. Prečo? Neviem, tak mám náramok a to mi stačí. Čas si pozriem na telefóne. Ani si nikdy nemal náramkové hodinky? Á, tak mal, keď som bol dieťa, ale už teraz vôbec nenosím. A aké boli? To do mňa asi veľa chcete, aby som si spomenul. Tak. Boli digitálne alebo ručičkové ešte? Oboje asi. Ale vravím, bolo to dávno. Nosívate náramkové hodinky? Nie. Ani teraz nemám. Prečo? Nejak pri práci to nemôžem mať a keď z práce odbehnem, tak nejak na to nie je čas si to zobrať, ale ani mám, síce ich mám uložené v škatulke, ale nenosím to. Ani na nejaké príležitosti oslavy? Samozrejme, tam áno. Tam áno. A beriete to ako módny doplnok, alebo skôr na ten čas, že si pozeráte, koľko je hodín? Nepozerám na hodiny vôbec, je to ako, že módny doplnok si myslím, alebo taká imidžovka skôr. Čiže používate len mobil? Áno, áno. Na hodiny určite. Spomínate si na svoje prvé hodinky? Áno, dostala som ich na sväté príjmanie, alebo na birmovku, teraz ani presne neviem. V tom čase sa to tak robilo. A aké boli? No, náramkové to nebolo, bol to kožený ten opasok, alebo ako to mám nazvať, ten náramok vlastne, kožený a maličké. Na ten čas také tiež adekvátne, si myslím, v tom roku. Nosívate náramkové hodinky? Nie, nemám náramkové hodinky. Prečo? Neviem. A možno keby mi niekto kúpil, tak by som ich nosila. Ale moment, nemám, nie. Väčšinou mobil. Na mobile má človek čas, takže tam. A keď ste boli mladšia, alebo ako dieťa, tak ste nosili náramkové hodinky, keď ešte neboli mobily? To áno, digitálky sa nosili voľakedy, hej, za mojich mladých čias, áno, hej. A spomínate si na svoje prvé hodinky? Mhm, určite. A ako vyzerali? Červené digitálky z Polska. Vtedy sa nosili z Polska digitálky, tak vtedy som mala prvé. Na základnej škole už vlastne, hej. A od koho ste ich dostali? Od ocka. Od ocka, hej. Ten mi ich doniesol. Nosívate náramkové hodinky? Používate ešte? Nosil som, ale teraz už nie. Na mobile mám čas, takže nepoužívam. To vám vyhovuje viac na mobile? Už ani nie, že vyhovuje viac, ale na čo mám nosiť hodinky, keď mám čas na mobile? Nosujem hodinky. Mám hodinky ináč, ale nenosím teraz. Bolo, kedy som nosieval, keď som chodil do roboty hlavne, tak bolo to rýchlejšie pozrieť na hodinky, ako hrabať mobil z vrecka.
A spomínate si na svoje prvé hodinky? Pravda, to som mal asi nejakých 12 rokov, alebo tak nejaké som dostal ako školák na základnej škole. Tak to si spomínam. Prímky, no bola kedy, no však československé prímky. To boli prvé moje hodinky. No. A od koho ste ich dostali? No od mami ako, od mami. Hej. Lebo hovorím, otec už nežil v tej dobe a mama mi len, my sme to na to fakticky ani rodinu nemali, nejakú rodinu, lebo čo. Takže o tej som dostal. Zvyknete nosiť náramkové hodinky? Zvyknem. A čas si pozeráte niekedy aj na mobile, či len tie hodinky používate? Len hodinky. Ale väčšinou, keď som po dedine, bo takto, tak hodinky nenosím. A aké používate, digitálne alebo ručičkové? Aj také na baterku, aj také. Ale také, kde sú len čísla, alebo sú tam ručičky? Čo vám viac vyhovuje? Ručičky. A spomínate si na svoje prvé hodinky? To boli prímky a pobiedy sovietské. A od koho ste ich dostali? Od otca, aby som nezaspal do školy. Takže to ešte, keď ste bol chlapec? Chlapec. Teraz žiadne oné. Žiadne zážitky. Lebo som dvakrát bol ženatý, ja som sa rozviedol, tak nič takého.